Staviť. Naozaj ten príklad je veľmi dobrý. Mali sme tu minulý rok takúto situáciu. Budete samozrejme môcť reagovať aj tak vy. vám poviem jednoducho. Tu sa hovorí, že vláda s dôverou. Vláda s dôverou, ktorá kradne, je oveľa horšia pre ľudí ako vláda bez dôvery, ktorá nekradne. Napríklad. Čiže ako by ste postavili? Lebo to ma zaujíma. Vy by ste dnes týchto slov že by ste uvažovali o nejakej úradníckej vláde v tejto situácii. Máme prípady aj v ústavnoprávnych systémoch podobných v našom, že môže tu byť aj vláda odborníkov, o ktorých máme jasne, že nekradnú, nie sú skorumpovaní, nie sú oligarchovia a môže sa tu primietniť aj do programu víťaznej politickej strany. Ako by ste získali podporu v parlamente pre takúto vládu? Opäť sa odvolám na tie udalosti. Hovorím na znenie ústavy, vláda bez dôvery, ktorá nekradne, je vždy lepšia ako vláda s dôverou, ktorá čiže kradne. Nemusela by mať ani dôveru v parlamentu. Ústava predpokladá prvý, druhý, tretí krok a tak ďalej. Veď vychádzajme z ústavy. Prezident republiky je povinný konať prospech občanov Slovenskej republiky. A prezident, ktorý sa bojí zodpovednosti zobrať na svoje plecia rozhodnutie, za ktorým si stojí, ktoré je pre Slovensko aj v súlade s právnym stavom, tak iba taký prezident môže napraviť tento stav. Tu nejde ani o Harabina, ani o prezidentské voľby. Tu ide o celkový zvrat a zmenu v riadení štátu. Tu ide o problém, ktorý sa týka nás všetkých, nastoliť právo, ktoré bude platiť pre všetkých ľudí.